Peter Káčer brázdi už 8 rok na špeciálne upravenom bicykli Slovensko, aby šíril idei solidarity so zdravotne znevýhodnenými alebo ľuďmi, ktorých postihla nejaká katastrofa. Tento rok sa zastavil aj na centrálnom Mikulášskom námestí. To Mikuláš tam páči veľmi, nie tomto príklad samozrejme. My sme si vybrali túto destináciu kvôli tomu, že ešte sme tu v rámci akcie Káčer na bicykli neboli. Vlastne z peňazí, ktoré vybierame, sa podporia nielen tie príbehy, ktoré sme vybrali, ale vlastne to funguje celý rok nadácia. Nadácia má tento 10 rokov. Takže sme vybrali 10 príbehov, aby to bolo také symbolické a ľudia môžu na tie príbehy reagovať aj do 7. júla, keď končí kampaň. Aktivity správcu nadácie sú pre mnohých inšpiratívne a vysokohumánne. Finančná pomoc bude smerovať do jednej mladej mikulášskej rodiny. Všetci môžu obdivovať jeho výkony, lebo napríklad na Kráľovej holi to je niečo neskutočné. Ide v rámci našej etapy na Žiarsku chatu z Liptovského Mikuláša. Tak sme ich prvýkrát privítali, čo ma nesmierne teší, že si vybrali práve aj mesto Liptovský Mikuláš. A v tej súvislosti tým, že vždy v tom mieste štartu odovzdá Peter Káčer šek s nejakou čiastkou zhruba 1000 eur, tak tomu bolo dnes, tak my sme sa rozhodli v tomto roku navrhnúť pre neho, aby odovzdal tento šek mladej rodine, ktorá bola postihnutá požiarom. Činnosti nadácie sú prínosom pre tých slabších. V tých mestách a obciach žijú ľudia, ktorí majú svoje osudy a nie každému je dopriaté. A teraz poviem nejaký taký komfortný priestor alebo to žitie v takomto lepšom priestore. No a našou povinnosťou je pomáhať tým, ktorí takúto možnosť nemajú. A toto je v podstate celá idea tejto akcie. Pre televíziu Liptov, Silvia Bakery.